Tak já už jsem tady s kapitánem týmu Trust Universe, který vyhráli Counter-Strikeový turnaj. Jaké jsou bezprostřední pocity po vítězství tohoto turnaje? No určite nádherné, lebo pred týždňom sme vyhrali ESL Katowice, alebo áno, pred týždňom. Teraz sme došli na ďalší turnaj, zase sme ho vyhrali. Takže určite nádherné, lebo už začneme sa posúvať na tú top 1 priečku, kde my sme neboli vidieť, lebo nemáme mečer body. Teraz vlastne sme ich získali a budeme naspäť na prvých priečkách. Co si říkal na Vertigo? Bolo to tesný, skončilo to až prodloužení. Čekal si takhle vyrovnaný zápas proti Moves XD? Vyrovnaný zápas som určite čakal, lebo oni to, vieme o tom, že oni tento Vertigo hrávajú. My sme to nejak zvlášť netrénovali, ale verili sme si. Problém nastal v takých téčkach, neviem, komunikáciu sme nemali nejakú dobrú, nevedeli sme, čo robia, ale odrazu, keď sme si všimli, aký štýl hrajú, kde čo robia a začali sme to counterplayovať, tak to začalo fungovať. Celkový turnaj sa vám vydařil, ale pořádnou hru ste ukázali až v playoff, kde ste nestratili ani mapu. Jak bys zhodnotil ten začátek turnaje, který opravdu nebyl takový, asi jaký jsi představoval? No, piatok, asi jsme došli s velkým egom, keďže jsme vyhrali Katowice, tak nevím, bylo podle mě velké ego, žádná komunikace. A piatok jsme dopadli zo skore 1-2, čo bylo velmi zlé. A keď jsme skončili, tak jsme se dohodli na hoteli, že zmeníme to a že zkusíme to dohrát, lebo všechno se dá otočit. Otázka na závěr, půjdete nějak oslavit teďka společně ještě výhru? Určite nie. Pondelok je ďalší deň a musíme ďalej trénovať na ďalšie turnaje a ESL. Díky moc.